Kamaráti, ahojte! Pozrite sa, sú tu takéto zelené dvere. Videli ste niekedy už takéto podobné zelené dvere? Wow, sú veľmi zaujímavé. A kamaráti, veď my sme v Donovalkove. Pôjdete sa so mnou pozrieť, čo sa nachádza vo vnútri? Tak poďte, poďte, kamoši! Wow, kamaráti, je to tu veľmi nádherné. Wow. A pozrite sa, kamaráti, sú tu aj takéto super kolobežky. Čo keby sme si zobrali jednu? Čo vy na to? A zoberieme si a môžeme sa spolu prejsť týmto nádherným mestečkom. Ako prvá je tu čerpacia stanica. Kamaráti, natankujeme si spoločne túto našu kolobežku. A teraz pozrite, sú tu takéto automaty. Kamaráti, pozrite sa, majú tu takúto super hru. Poďme si spoločne niečo zahrať. A kamaráti, je to veľmi napínavé. Super, kamaráti, poďme sa pozrieť ďalej, čo tu majú. Majú tu takýto nádherný obraz, pozrite. Wow, je tu takýto fialový robot. A wow, majú tu aj takúto bandasku na benzín. Tuto je takéto autíčko, pozrite, ktoré ide po ceste. A tu vám ukazuje, akou rýchlosťou ide. Kamoži, pozrite, tu je takéto super sedadlo. Je to super, kamaráti. Ale poďme sa pozrieť ďalej. Poďte. Jaj. Kamaráti, pozrite, tu je reštaurácia. Wow. Je to reštaurácia Donovalkovo. A tuší mi aj vyhľadlo. Pôjdete sa so mnou napapať? Tak poďte, kamaráti. Tu si otvoríme dvere. Pozrite sa. Má tam takéto mäsko, potom šalát a ešte aj rajčinu. Tak ja si hneď dám. Ten je výborný. A pozrite, sú tu aj takéto hnedé mäská. Aj tie si dám. Kamaráti, poďme si teraz spoločne pripraviť hamburger. Budeme na to potrebovať pánvicu. Veci na hamburger, že takúto žemlu, šalát, mäsko a paradajku. Takže najprv si urobíme mäsko. Dáme ho na pambičku a teraz osmažíme. Chcelo by to korenie, ale kde ho nájdem? Veď tu je, pozrite. Dáme tam sol. Teraz čierne korenie. Kamaráti, a viete, prečo som tam dal sol a korenie? Pretože aby to mäsko perfektne chutilo, ale nemôžeme tej soli dávať veľa, pretože je to škodlivé, iba tak trošku. Teraz si to mäsko prevrátime. Tuším, je už hotové. Tak, a teraz si pripravíme žemľu. Na to dáme rajčinku, šalátik a naše pripravené mäsko. A hamburger je hotový. Ešte si ho pekne naservírujeme.
budem potrebovať tanierik. A môžeme ísť papať. Wow, kamaráti, pozrite, sú tu takéto domčeky. Aha, to je nejaké mestečko, poďte sa so mnou pozrieť. Wow, sú tu takéto 4 lavičky. Vo vnútri. Klop, klop, klop. Tu je Floppy, dobrý deň. Ste doma? Už im tam nikto nie je. Tak, poďme sa spoločne pozrieť. Wow, pozrite, kamaráti. Tu býva asi morská panna. Takýto gauč tu má. Takúto super kuchynku. Mm-hmm. A tu má jedlo, pozrite. A tu určite obeduje, pozrite. Kamaráti, poďme radšej ďalej. Kamaráti, pozrite, čo je vo vnútri. Tu asi niekto chodí na hodiny klavíru, pretože je tam klavír. Poďte, kamaráti. Pozrite, aký je to super nádherný klavír s takýmito bodkami. Je tu oranžová bodka, žltá, rúžová, fialová, červená, modrá a zelená. Vie niekto z vás hrať na klavíri? Čo keby sme to spoločne skúsili? Wow, kamoši, to je sranda. Chodí niekto z vás na hudobnú teóriu? Tam sa naučíte notičky alebo hrať na nejaký hudobný nástroj, napríklad na husle alebo na bicie alebo na gitaru. Aha. Kamoši, pozrite, je tu aj takýto hlavolam. Kamaráti, tu si môžete aj niečo pekné nakresliť. Sú tu takéto super pastelky. Je tu modrá, rúžová, zelená, oranžová a zase modrá. Poďme, kamaráti, ďalej. Wow, kamoši, pozrite sa. Tu je takáto chalúbka. Má takú veľmi farebnú strechu. Poďte sa so mnou pozrieť. Takéto dvere s takýmto srdiečkom, pozrite, wow. A pozrieme, čo je vo vnútri. Vyzerá, že tam niekto býva. Tak poďme sa pozrieť. Kamaráti, tu asi tiež býva nejaké dievčatko. Má tu takúto kuchynku. Varila asi čaj, pozrite. Ja by som si tiež trošku čajíku dal. Zaperím si. Teraz jej to umiem, aby tu nemala neporiadok, kamaráti. A pozrite, má tu takéto kreslo. Aj takúto super stoličku z mini. Poďte sa pozrieť so mnou, čo tu je.
Pozrite, sme pri nejakej farme asi. Je tu takýto somárik. Pozrite, aký je zlatý. A aj takáto zelená korytnačka. A pozrite, dve takéto malinké ovečky. Viete, ako robia ovečky? Ovečky robia bé, bé. Poďme, kamoši, poďme ďalej. Wow, kamaráti, pozrite, tu sa asi niečo stavia. Čo keby sme im spoločne pomohli, kamaráti? Čo vy na to? Poďme spolu! Pozrite, je tu takýto žltý bager. Má tu takéto tri páčky. A majú tu, kamaráti, aj druhý bager. Kamaráti, viete, na čo slúži taký bager? Bager nám pomáha a uľahčuje nám prácu, pretože kedysi sa kopali základy a hlina a všetko ručne. Ale potom vymysleli takéto bagre a nám pomáhajú. Tak poďme sa pozrieť ešte ďalej. Pozrite, kamaráti. Tu sa stavia nejaký domček. Sú tu takéto tehly. A tu sa dávajú asi sem. Tak. Ale kamaráti, veď čo je najpodstatnejšie, keď niekto robí na stavbe? No predsa helma, aby sme sa nezranili, kamaráti. Tak ja si jednu helmu zoberiem. Dám si ju takto. Hop. A teraz už som v bezpečí. Čiže môžem pomôcť. Kamaráti, máme tu aj takéto náradie. Je tu napríklad takýto šrobovák. Potom je tu takýto ďalší, taký oranžový. A je tu aj takáto vŕtačka. Tak si niečo privŕtame. Kamaráti, určite niektorí z vás majú doma takýto úžasný karaván. Poďme sa pozrieť naň. Wow. Pozrite, kamaráti, je tu zase takáto kuchynka. Sú tu tanieriky, takéto umývadlo a taká panvica. Kamaráti, a čo keby sme spolu odišli na nejaký výlet? Čo vy na to? Pôjdete so mnou? Tak poďte, kamaráti. Tu si sadneme a pôjdeme, budeme sa viesť. Kamaráti, pozrite sa, tu je takýto veľký hrad a viete, kto kedysi dávno žil v takom hrade? Žila tam pani kráľovná, pán král a malo buď princeznú alebo princa a mali aj svoje služobníctvo. Tí im pripravovali raňajky, dávali im raňajky do postele, upratovali im. A poďme sa pozrieť, ako to v takom hrade vlastne vyzerá. Kamoši, tu určite sedí princezna na takomto rúžovom kresle. Je veľmi príjemne sa tu sedí. A tuto určite sedí pani kráľovná na takomto kresle.
Kamoši, a majú aj taký balkón hore, pozrite. Wow. A aj druhý. A tu majú aj takéto strešné okno, pozrite. Našiel som také tajné dvere. Pôjdete sa so mnou pozrieť, čo sa za nimi nachádza? Tak poďme spolu! Čaute kamoši, som na hornom poschodí. O, kamaráti, tu ste, ahojte! Kamaráti, pozrite sa, našiel som takúto úžasnú šmýkalku. Poďme sa spoločne šmyknúť. Za 3, 2, 1, Kamaráti, pozrite, je tu takáto pošta, Donovalkovo. Kamaráti, čo keby sme si spoločne napísali list? Poďte so mnou. Kamaráti, pozrite, wow, je to tu nádherné a pozrite, čo tu je. Je tu takáto hračka auta. Kamaráti, pozrite, majú tu takúto super skrinku na listy. Pozrite, je tu takýto list, alebo aj takýto list. A kamaráti, teraz si poďme spoločne jeden taký list napísať. Zoberieme, tak, a komu by sme taký list napísali. Mohli by sme... Predsa vám, napíšem vám list. Takže, milí zloby kamoši, ahojte. Ako sa dnes máte? Bodka. Ja sa mám veľmi dobre. Bodka. A kamaráti, teraz si tento list spoločne pošleme. Poďte. Kamaráti, keď chcete poslať pohľadnicu, tak ju pošlete cez takúto skrinku. Pozrite, takto vložíte list alebo pohľadnicu, zatvoríte a pán poštár príde, vyberie a potom pošle váš list a vy si ho potom otvoríte a prečítate. Pozrite, je tu nemocnica. A viete, na čo nám taká nemocnica slúži? Nemocnica sa stará o chorých ľudí. Ak vás bolí hrdlo, alebo máte soplík, alebo máte niečo zlomené, tak príde pán doktor s pani sestričkou, tí vás prehliadnú a dajú vám nejaké lieky a vy sa uzdravíte. Tak poďme spoločne pozrieť do takejto nemocnice. Wow, pozrite kamoši. Majú tu takúto lekárničku, takýto batoh. A wow, sú tu takéto lekárske potreby. Pozrite, je tu teplomér. Viete, na čo slúži teplomér? Teplomér slúži na to, aby vám odmeral teplotu, keď ste chorí. Takto si ho dáte pod pažu a maminka vám zmeria teplotu. Alebo... Je tu takéto kladivko na kolienko. Pán doktor zistí s takýmto kladivkom, či vás bolí kolienko. Alebo... Je tu vlastne takáto injekcia, ktorú si takto odoberiete krv a potom to dajú na rozbor a zistia, či ste zdraví alebo chorí. A je tu aj, kamaráti, takýto prístroj do uška a tam vám kontrolujú, či máte uško v poriadku, je tam také svetielko a pán doktor vám pozrie do uška. A kamoši, pozrite, je tu aj takáto skrinka so šuplíkom. A kamaráti, je tu takýto prístroj, ktorý sa volá fonendoskop.
A pani doktorka alebo pán doktor vám takto počúva, či správne dýchate, či vám bije srdiečko a či ste v poriadku. Je tu aj takáto zubná klinika, kde vám vyčistia zúbky, pozrú vám, či sú v poriadku a po prípade vám aj nejaký ten zub vytrhnú. A kamaráti, je veľmi dôležité si umývať zúbky, pretože by sme ich mali pokazené, viete? Čiže každý večer a každé ráno takto dať zubnú pastu a umývať zúbky. Kamaráti, pozrite, sme pred bankou. Poďme sa spoločne pozrieť, čo je vo vnútri. Wow, kamoši, pozrite. Wow, tu je to super, nie? Je tu takýto veľký bankomat, pozrite sa. Je tu takáto klávesnica, potom sú tu takéto tlačidlá. Tu je aj takýto trezor a tam sa schovávajú peniažky, aby ich niekto neukradol. Je to zamknuté na taký veľký zámok, aby sa tam nedostali zlodeji a je tam veľa kamier, veľa laserov, veľa takých senzorov. Kamoši, pozrite, tu je takáto križovatka s takýmto prechodom prechodcov. Prechod prechodcov slúži na to, aby ste cez deň prešli. Keď idú autíčka, tak autíčka vám zastavia. A pre autíčka je tu takýto semafor. Má tu takúto červenú farbu, ktorá znamená stop, takúto oranžovú farbu, ktorá znamená pripraviť sa, a zelená znamená štart, autíčko môže vyraziť. A pod tým je aj takáto značka, kamaráti. Vie mi niekto povedať, ako sa volá táto značka? Je to daj prednosť v jazde. Musíte pustiť všetky autíčka pred vami alebo vedľa vás a vy pôjdete ako poslední. Tak poďme ďalej. Kamoši, pozrite, tu je Donovalkovo market. Čo keby sme si spoločne niečo išli nakúpiť? Čo vy na to? Ideme? Tak poďte! Wow! Aha, kamaráti, pozrite, hneď pri vstupe máte takéto košíky s ovocím a so zeleninou. Pozrite, je tu takéto hrozno, alebo takáto mrkva, alebo takáto zelená brokolica, alebo citrón. Aha. A kamoši, pozrite, tu je aj takáto pokladňa. Tu keď si niečo kúpite, tak pani predavačka vám to nablokuje a vy to potom zaplatíte a môžete ísť domov variť. A pozrite, tu sú aj takéto konzervy. Wow, sú tu nejaké rybičky alebo takéto marhule, mňam, ja zbožňujem marhule, tie mi veľmi chutia. Alebo aj takýto hrášok. Potom je tu takéto čokoládové mlieko. To musí byť veľmi dobré, kamaráti. Kto z vás ľúbi čokoládu? A ja veľmi ľúbim čokoládu. Alebo je tu aj takýto kečup. Kečup, takto si dáte s niečím, s nejakým toastíkom. Takéto jabko, pozrite, takéto mesko dobré, alebo takáto klobáska. A aj takéto pečivo, pozrite, takéto croissanty. Viete, odkiaľ pochádzajú croissanty? Croissanty pochádzajú z Francúzska. A takáto letenka. Fíha. A aj niečo na pitie, pozrite. Sú tu takéto limonády, aha, tu je čistá voda, tu je takáto limonáda. Ahojte, kamaráti, vítajte u Flopyho na hasičskej stanici. Pozrite sa, kamaráti,
tu je takáto vysielačka, cez ktorú si dávajú hasiči signál, keď horí. Tu na povie jeden hasič: haló, haló, horí, príďte mi pomôcť. A druhý povie: jasne, ideme. Zoberie celý tým a nasadnú do takéhoto super auta. A prídu a zahasia oheň a cez takúto hadicu tečie voda a hasiči môžu oheň uhasiť. Ale tú vodu musí odniekadiaľ zohnať a zoženú ju z takéhoto červeného hydrantu. Kamoši, keď sa budete pozerať, keď budete s mamičkou alebo s ockom niekde v meste, tak veľmi dobre sledujte, že či sa nachádza niekde v meste takýto hydrant. Odtiaľ tečie vodička, tá hasiči si napustia takúto hadicu a môžu hasiť. No a kamoši, pozrite, je tu aj takáto baterka, keby bola tma, tak si tam zasvietia tí hasiči, pozrú, že kde sú. Alebo je tu takéto páčidlo. Napríklad, keď sú dvere zamknuté, tak hasiči zoberú takéto páčidlo, takto otvoria dvere a dostanú sa dovnútra a môžu hasiť! Kamaráti, toto je taký malý hasiací prístroj, ktorý môžete mať kľudne aj vy doma. Keď by vám náhodou horelo, tak len chytíte takýto prístroj a máte pohni. Kamoši, poďme sa teraz pozrieť ďalej. Kamoši, pozrite, sme pred policajnou stanicou. Poďme sa dovnútra pozrieť. Kamaráti, a viete, čo robia policajti? Policajti na nás dávajú pozor, aby sme boli v bezpečí. Keď niekto robí nejaký neporiadok na ulici, tak pán policajt ho zastaví, upozorní ho, aby to nerobil. A pozrite, policajti používajú takéto nástroje. Majú tu takúto lácačku, ktorá hovorí, že môžeš ísť alebo stáť. Potom majú takéto vysielačky, kde si zase hovoria, že čo kto kedy robí, alebo kde sa majú dostaviť. A majú baterku, aby dobre videli v noci. Kamoši, pozrite, prišli sme až sem do autoumývárne v Donovalkové. A autoumýváreň slúži na to, aby vám vyčistilo vaše autíčko od špiny. Čiže sem vojde autíčko a takéto kefy sa takto krútia aj z hora, aj z dola a vám umýjú celé autíčko. Potom autíčko prejde tadialto a budete mať čisté autíčko a môžete ďalej šoférovať a pokračovať. Viete, čo znamená táto značka? Znamená zákaz vjazdu. Čiže žiadne autičko nemôže prejsť na druhú stranu. Kamoši, pozrite, prišli sme až sem na vlakovú stanicu. Tu si kúpite lístok. Tam bude sedieť pani predavačka, ktorá vám takto podá lístok. Vy poviete, že chcete ísť z Bratislavy do Donovalkova. Takto vám podá lístok a vy si tu počkáte na vlak. A keď vám vlak príde, tak vyštartujete a pôjdete na vlak. Vlak z Bratislavy do Donovalkova prichádza nastupovať. Kamaráti, pozrite, je tu autoservis. Takto si otvoríme dvere. Kamoši, vy mi zatiaľ povedzte,
kto by chcel byť takým autoopravárom? Bavia vás autíčka, baví vás opravovanie autíčka, hm? Baví? Tak kamoši, poďme si také jedno auto spolu opraviť. Čo vy na to? Pozrite, je tu takéto žlté auto s takýmito plameňmi oranžovými. A kamoši, pozrite, tu je aj takýto motor, ktorý sa dá rozobrať. Pozriete, kde je závada. Potom ho zase zložíte. Šup. Šup. A hop. A aj kolesá si môžeme vymeniť, kamaráti. V zime potrebujete zimné pneumatiky, aby sa vám na lade nešmykalo alebo na ceste. A cez leto potrebujete letné pneumatiky. A keďže sa blíži leto a my máme na tomto autíčku zimné pneumatiky, tak si poďme spoločne vymeniť na letné. Zimné dáme preč. Hop. Zoberieme tieto letné. A autíčko je pojazdné a môže ísť na hociaký výlet. Kamoši, máte radi filmy, kino, pukance? Ja tiež veľmi. A preto som prišiel do takéhoto kina. Tuto si kúpite lístok, pani predavačka vám ho podá, objednáte si pukance, niečo dobré k pitiu a môžete ísť pozerať film. Kamaráti, tuším, ide moja obľúbená. Pozerajte. Kamaráti, tak dnes sme navštívili toto mestečko Donovaľkovo. Bolo tu veľmi nádherne. Navštívili sme rôzne domčeky a určite sem príďte so svojimi kamarátmi, so svojimi rodičmi a zažijete tu veľa zábavy. Tak ahojte, čaute!